ak Fico, Kotleba, Pellegrini a Taraba a ich strany chcú naozaj reálne povaliť Matovičovú vládu a vyvolať predčasné voľby, nie je nutná petícia ani referendum. To je beh na dlhé trate. Stačí, že urobia jeden jediný a jednoduchý krok. Štefan Harabín, doktor Štefan Harabín ich chytil za gule a už sa nemôžu pohnúť. No ale počkajte, počkajte, hneď na to pôjdeme, ale najprv vy ste veľmi dôležití pre mňa. Tak vás strašne ľúbim, tak som strašne rád, že vás vidím. Ja pozerám na vás, vy pozeráte na mňa. Čistá láska, toto je čistá láska. Tá agape láska. Láska Boha pre človečenstvo. Láska, ktorá je zbavená akéhokoľvek sebectva a akékoľvek sexuálne implikácie. No ale počkajte, ešte predtým, jak ideme, musím dať požehnanie všetkým, ktorí ste ma podporili. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nech vám Pán Boh tisícnásobne vráti všetko, čo ste mi prispeli. A vy, ktorí mi chcete prispieť, že si neprispeli, môžete prispieť, tu dole je link, dole pod videom v popise je link, tam mi môžete prispieť a vy tiež budete požehnaní. Aj vám to Pán Boh tisícnásobne vráti. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ste požehnaní. Idzte pokoj a radujte sa, ste v Božej milosti. Takže, poďme teraz na toto, čo sa tuto deje. Jak doktor Štefan Harabín, ja už som spravil o ňom video pred pár rokmi, to sa volá apoteóza Štefana Harabína. Si môžete pozrieť, tu v rohu je to ičko, vám dám link, alebo dole do podpisu vám dám tiež link na to video, vy, ktorí ste to nevideli. No ale poďme sem, čo vám chcem ukázať, aby ste vedeli podstatu toho géniusa doktora Štefana Harabína. To vysvetlíme si to. Pozrite týchto zmrdov, ktorí už 30 rokov sa tu vysušujú v politike a stále im to nedocvaklo. Oni si myslia, že to, tak ako to bolo 30 rokov, že to bude ďalej tak pokračovať. A pre nich to vyhovuje. Však čo? Tam berú 3-4 tisícový plat, majú všaké výhody. Tak čo, nech to trvá tak ďalej? Oni budú mlátiť prázdnu slamu, bullshit. A nech čas ide. Zostatok národa skapíňa, páchajú samovraždy, ale im to nevadí. Im to nevadí. Oni majú čas, oni sa nikam neponáhľajú. No pozri sa, čo tento tu magori. Že spúšťame internetové hlasovanie o predčasných voľbách. No, internetové hlasovanie oni idú spúšťať. No však majú čas. Nech sa tam takéto hlasovanie, hen také hlasovanie. Taká petícia, onaká petícia, no však čo, oni sa nikam neponáhľajú. Národ trpí, ale čo, oni majú čas, pozrite. Preto chcem oznámiť celej slovenskej verejnosti, aha, že 17. novembra odštartuje Hlas sociálna demokracia takúto internetovú anketu. Ó, na stránke www.referendum2021.sk. Ó, referendum chce, on chce referendum 2021, také referendum, onak referendum, však čo, nech čas ide, nech si tam Matovič robí, čo chce a nech tu praktizuje fašickú ideológiu, totiž to Matovič nikdy sa nehlásil k fašickej ideológii, sa nehlásil, nikdy nenosil žiadne fašické symboly. Ale presne ako Augusto Pinochet iba praktizoval fašickú ideológiu. A to, čo robí, praktizuje na slovenskom národe fašickú ideológiu. No ale poďme ďalej, čo tento tu bešeduje. Sa budeme pýtať ľudí, či súhlasia so skrátením volebného obdobia Národnej rady Slovenskej republiky. Ó, oni sa budú pýtať ľudí, no. Oni nič neurobia, ale sa budú pýtať ľudí. Oni neurobia to, čo doktor Harabín navrhuje. Ak Fico, Kotleba, Pellegrini a Taraba
a ich poslanci, teda poslanci ich strán, to myslia úprimne a nefarizejsky z povalení vojenskej chunty Matoviča? Stačí, že sa všetci počte 55 dajú mandátov a zároveň v stranách zabezpečia, že ani jeden z ich náradníkov za ich strany nezloží poslanecký sľub. Ale sa budú pýtať ľudí, no? No. A pozývam naozaj dnes všetkých ľudí na Slovensku, aby sa do tejto ankety 17. novembra zapojili a aby tak dali jasne najavo, čo si o tejto vláde na čele s premiérom Matovičom myslia. Však keď si vedieť, čo si ľudia myslia, choď na ten protest. Ja mám video spravené z toho protestu, čo si tam ľudia myslia. Čo je Matovič? Čo je Matovič? Matovič je kokot skurvený! Nemá tam čo robiť! Matovič je kokot! Matovič je kokot skurvený! Nepotrebujeme anketu, my už vieme, čo si ľudia myslia. Ale on má čas, on nevie, čo sa deje. Keď potrebuje anketu na to, aby zistil, čo sa deje. Však to moje video, čo som robil 15. To bolo 17. októbra. Však dávam tu link, vy ktorí ste nevideli, alebo dole do popisu vám dám link, tak si pozrite. Pripomínam, že do ankety Igora Matoviča sa zapojilo 67 000 ľudí. A táto anketa sa stala pre vládu záväznou aj pre príjmanie jej programového vyhlásenia. Verím preto, že ak sa do našej ankety zapojí naozaj dostatočný počet ľudí, bude to pre vládnu koalíciu rovnako záväzné, ak sa im nechce otočiť chrbtom a napľudím priamo do očí. Však ty idiot. Čo robí Matovič? Otáča sa chrbtom a pluje ľuďom do očí už teraz, že ak sa nechce. Čo od neho budeš očakávať? Čo? Máte ho veľa času? No dobre. Napriek tomu, že reálne politické pomery sú dnes samozrejme iné, vláda disponuje ústavnou väčšinou a preto nie je najmenších pochyb, že vláda kedykoľvek môže takýto návrh prijať. Preto chcem povedať, že ak sa pýtame na názor ľudí a našej ankety, ktorú nepovažujeme za stranícku, ale je to stránka referendum2021.sk, ktorá je k dispozícii všetkým občanom Slovenskej republiky bez ohľadu na ich politickú príslušnosť alebo bez ohľadu na to, z akej strany sú alebo ktorú stranu volili. Ak sa v takejto ankete zúčastní naozaj viacej ľudí ako v tej ankete, ktorú organizoval pán Matovič, a zároveň väčšina z týchto ľudí bude za to, aby v Národnej rade došlo k skráteniu volebného obdobia tejto vlády, požiadame Národnú vládu a predložíme do Národnej rady zákon, aby prijal ústavný zákon o skrátení volebného obdobia tohto parlamentu a aby Národná rada takto rozhodla o predčasných voľbách. Aha, takže on to predloží do parlamentu, no. On to predloží do parlamentu. A čo sa stane potom? Čo sa stane potom? Matovič sa posere? Matovič sa pošle do ryti aj s svojím predloženým zákonom? Idiot. Tuto si počúvaj, čo doktor Harabin navrhuje. Žiadne referenda, žiadne zajtra. Zajtra Matovič môže byť odstavený. Jeho praktizovanie fašistej ideológie môže byť zastavené zajtra. A ako? Doktor Harabin ti to vysvetlí. Ty idiot. Národná rada bez 55 poslancov prestane ústavnoprávne existovať ako celok. Lebo podľa ústavy parlament funguje iba keď má 150 poslancov. V nekompletnej zostave právne neexistuje a nemôže zasadať, prijímať zákony ani realizovať iný rozhodovací proces. No prosím, veľmi jednoduchá vec. Zo dňa na deň Igorko Matovičko bude odstavený. Fico, Kotleba, Pellegrini a Taraba a ich poslanci a partaje, ak im naozaj ide o dobro občanov, záchranu štátu a jeho ekonomiky, ak chcú úprimne odstrániť bezprávie a nehrajú falošnú hru, majú ideálnu možnosť okamžite skoncovať s Matovičovsko-Čaputovsko-marioneckou COVID-mafiou, ktorá už pol roka obmedzovaním a rušením ľudských práv a natlakovo podvodným spôsobom vnucovania testov šikanuje zdravých ľudí, už pripravuje jej očkovania čipy. Alebo Fico, Kotleba, Pellegrini a Taraba zotrvajú na ceste kolaborácie s Matovičom na COVID divadle a nechajú robiť zo Slovenska a jeho občanov
pokusné laboratórium pre zisky farmaceutickej svetovej lobby a nevzdajú sa mandátov v parlamente s cieľom hovieci a poberať okrem platov i poslanecké benefity. No prosím. A teraz uvidíme, jak sa naši politici budú vykrúcať a vytáčať, ako sa budú ohýbať, len aby nezložili poslanecký mandát. A toto a tamto budú proste mať výhovorky. No, uvidíme, keď sa nájde aspoň jedna politická strana, ktorá toto urobí. Keby sa Kotlebičko našiel, alebo hoci ktorý z nich, že by zložili mandát, aby ani nedosadili ďalších ľudí tam, by odmietli dosadiť ďalších ľudí, no tak tí politici sú číslo jedna, sú nezastaviteľní. Lenže či sa nájde niekto, či im ich platy nie sú milšie, než tento boj proti pinočetovskej fašistickej praxi. Takže toto bude teraz podívaná. Toto bude teraz fantázia. A teraz na 17. majú prísť tam na Fico, aj Kotleba, aj všetci tam majú prísť na protest. Tak, budeme ich tam sa pýtať. Pán Fico, Kotleba, si ochotný zasiť toto praktizovanie fašistickej ideológie na slovenskom národe? Toto pinočetovské praktizovanie fašistickej ideológie, jak Pinochet praktizoval na čilskom národe, Matovič tu teraz praktizuje na slovenskom národe? Si ochotný to zastaviť? Zo dňa na deň? A? Toto bude ešte sranda. Toto bude sranda. Takže, ale teraz musím jedno povedať. Ja som absolútne presvedčený. Vláda Igora Matoviča je vláda z vyššej moci. Pretože keby nebolo Igora Matoviča a jeho robenie bordelu, by sme nemohli odhaliť to, čo sa teraz odhalí. Toto besenie fašistické, to už každý musí uznať, že to je čisto fašistická ideológia v praxi, čo on robí. Matovič je niečo ako Donald Trump. On je ten great disruptor, veľký narušiteľ. On nevie, čo robí Matovič, ale robí to dobre. Robí to dobre, pretože tu dochádza k zobudeniu celého národa. Takže nasadníme na Matovičov vlak. Toto je zbesilá a divoká jazda na Matovičovom vlaku. Ale konečne. Výsledok bude tohoto Matovičového robenia bordelu. Likvidácia tohto celého režimu, ktorý tu bol zavedený po roku 1989. Ak Fico, Kotleba, Pellegrini a Taraba a ich strany chcú naozaj reálne povaliť Matovičovú vládu a vyvolať predčasné voľby, nie je nutná petícia ani referendum. To je beh na dlhé trate. Stačí, že urobia jeden jediný a jednoduchý krok. Nevedia aký? Prednesiem ho verejne. Aby sa nevyhovarali, že nevedia ako na to. Ak Fico, Kotleba, Pellegrini a Taraba a ich poslanci, teda poslanci ich strán, to myslia úprimne a nefarizejsky z povalení vojenskej chunty Matoviča, stačí, že sa všetci počte 55 zdajú mandátov a zároveň v stranách zabezpečia, že ani jeden z ich náradníkov za ich strany nezloží poslanecký sľub. Poviete si, ale veď zostávajúcich 95 koaličníkov môže zmeniť i ústavu, lebo si odsúhlasia, čo chcú. Mýlite sa. Nie je to tak.
Národná rada bez 55 poslancov prestane ústavnoprávne existovať ako celok, lebo podľa ústavy parlament funguje iba keď má 150 poslancov. V nekompletnej zostave právne neexistuje a nemôže zasadať, prijímať zákony ani realizovať iný rozhodovací proces. Viete si predstaviť, že by trojčlenný senát ktoréhokoľvek súdu rozsudkom uložil trest do života iba v dvojčlennej zostave s tým, že tretí sudca nebol potrebný, lebo dvaja zostávajúci by ho aj tak prehlasovali? Neviete. No lebo to nie je možné. Keďže právnym poriadkom dvojčlenný senát nie je predpokladaný, tak ako ústavou nie je predpokladaný parlament počte iba 95 poslancov. Minulosť to už viackrát potvrdila. Pri zaniku mandátu poslanca Národnej rady Národná rada nerokovala, až kým náhradník nezložil sľub. Fico, Kotleba, Pellegrini a Taraba a ich poslanci a partaje. Ak im naozaj ide o dobro občanov, záchranu štátu a jeho ekonomiky, ak chcú úprimne odstrániť bezprávie a nehrajú falošnú hru, majú ideálnu možnosť okamžite skoncovať s Matovičovsko-Čaputovsko-marioneckou covid-mafiou, ktorá už pol roka obmedzovaním a rušením ľudských práv a natlakovo podvodným spôsobom vnucovania testov šikanuje zdravých ľudí, už pripravuje jej očkovania a čipy. Alebo Fico, Kotleba, Pellegrini a Taraba zotrvajú na ceste kolaborácie s Matovičom na covid-divadle a nechajú robiť zo Slovenska a jeho občanov pokusné laboratórium pre zisky farmaceutickej svetovej lobby a nevzdajú sa mandátov v parlamente s cieľom hovieť si a poberať okrem platov i poslanecké benefity. Takže tak.